Vaša Miku poznám veľmi dlho. Je to špičkový manažer, za ktorým stoja veľké úspechy vo všetkých televíziách a médiách, kde pracoval. Považujem ho za človeka, ktorý dodrží slovo, ktorý si dáva ciele, ktoré vie splniť. Verím tomu preto, že aj v našej spolupráci vždy všetko, čo sme si povedali, to platilo. A takýto je Václav Mika. Preto verím tomu, že vašo a vašou princíp Urobia z Bratislavy mesto, po akom všetci túžime a chceme v ňom žiť.